Ahojte, ideme si otvoriť ešte jednu zásielku, to bude taká výmena. Čo vám vraví tvár? Zatiaľ nič. Dobre. Takže jedná sa o 26,5 mm signálnu nábojnicu, fakticky svetlicu. Výrobca NZ. Je to takáto nábojnička. Tieto nábojničky inak aj zháňam, tak ak by sa u niekoho objavila, tak by som za niečo vymenil. Výrobca NZ. NZ-Felder Munition und Metallfabrik. Dobre, poteší. Ďalšia vecička do zbierky. Dobre, ak sa vám video páčilo, dajte like, ďakujem, ahojte.